týchto mesiacoch a dňoch sa veľa oslavovali aj takí, čo si november neprijali, oslavovali aj tí, ktorí si november prijali a niečo pre ňu urobili. Celkom som rád, že trošku ešte stále oslavovali vlastne aj mladí, ktorí november nezažili, ale akýmsi spôsobom niekto im povedal, že to stálo za to, že to bola veľký zážitok a ten zážitok spočíval v tom, že verejnosť si vlastným úsilím zdola povedala, že chce skončiť s neslobodou a chce slobodu. To je na pohľad jednoduchá správa, ale v skutočnosti to pre tie generácie, ktorým ja patrím, bol epochálny zvrat, lebo to boli generácie ustrašené a mali byť čo ustrašené. Boli sme okupovaná krajina, boli tu krátko predtým inštalované jadrové rakety, Európa bola vyzbrojená po zuby. Vyzeralo to, že studená vojna sotva môže skončiť bez toho, aby sa všetky tieto zbranie, tie tanky, tie donúcovacie jednotky, uniformované, neuniformované, ešte raz proti ľuďom použili. No a predsa sa podarilo, že sa nepoužili. Spomíname my, ktorí sme to zažili, na tie chvíle iste aj s istou dávkou dojatia, ale čo sa dá o tom povedať niekomu, kto to neprežil? Som nikdy neznášal takéto partizánske spomínanie a také vyťahovanie vlastných zásluh. Vždy sme si z toho robili žarty, keď sme to za komunizmu zažívali. A teraz tu máme nejaký sviatok, dokonca štátny, a pripomína sa podľa mňa nielen udalosť z toho veľkého verejného sviatku, ktorým bolo to demonštrovanie, ten generálny štrajk, ale pripomína sa, či chceme alebo nie, v tom jednom dni aj desiatky rokov neslobody predtým, so všetkými obeťami, väznenými, popravenými, so všetkými tými desiatkami tisíc rokov väzení, na ktoré boli ľudia za komunizmu odsúdení, lebo naozaj to bolo niekoľko desiatok tisíc rokov. So všetkými zmarenými príbehmi a zmarenými kariérami, profesnými dráhami, ktoré museli ľudia prerušiť, so všetkými strasťami emigrantov a exulantov. Jednoducho štát nám už odvtedy takto do života zasahovať nesmie. Máme právo žiť, kde chceme, máme právo hovoriť, čo chceme, máme právo čítať, čo chceme, učiť sa slobodne, máme právo podnikať, máme právo na vierovyznanie, máme množstvo, dnes sa zdá, celkom bežných práv. A vy ste sa ma, pán redaktor, pýtali, že či existuje niečo, do čo by sa dalo zústiť tá spomienka, alebo ten odkaz, alebo ten slogan. Napadá ma iste veľmi improvizovane len jedna veta, že sloboda stojí za to. A za čo, to si každý doplní, keď mu chýba. Keď mu nechýba, je to jak so zdravím, ale aj pri zdraví je treba si ho vážiť a vedieť si povedať, že zdravie stojí za to, a ja hovorím pri tom 20. výročí novembra, aj sloboda stojí za to. Pamätajte si, stojí za to mať slobodu, aj tú občiansku, ľudskú slobodu, dôstojnosť, a hlavne pamätať si to treba nie kvôli pamätníkom a kvôli protagonistom a kvôli štátnemu sviatku, to vôbec nie. Pamätať si to treba pre prípad, že by sa z nej začalo odkrajovať, lebo to, čo je pre človeka osobné zdravie, je tá sloboda pre spoločnosť, je toto základné zdravie, ten vzduch, ktorý tá spoločnosť dýcha, aby sa mohol každý jej jednotlivec rozvíjať do tých svojich schopností a podľa svojej vôle, tak ako mu osud a jeho síly umožní. Čiže sloboda stojí za to. A to si dovolím napísať aj do tejto vašej spomienkovej knihy, kde ste mi vyhradili miestečko. Sloboda stojí za to. Pán Budaj, veľmi si vážime, že ste boli našim čitateľom ochotní poskytnúť nejaké vaše pamätné slovo.
Mohli by ste povedať aspoň zo pár slov mladej generácii, ktorá tieto významné dni, pre nás významné dni nezažila? Tak samozrejme všetci sa stretáme s tým, že keď sme my boli mladí, tak sme nemienili počúvať reči tých starších a dnes sme prekvapení, že sú tu mladí, ktorí veľmi nepočúvajú reči nás. To je celé to prekvapenie, ktoré sa každú generáciu opakuje. Nám sa zdá, že sme nositeľmi špeciálnej skúsenosti. V istom zmysle asi aj sme. A mladá generácia sa nad tým veľmi netrápi a ja môžem len povedať, že má na to plné právo, že sa nad tým netrápi. A dokonca to, že my stále sme ešte citliví na tú otázku totality, skončenia tých moresov totality a vidíme a upozorňujeme po niektorých, že niekedy sa tie moresy ešte neskončili a mladým sa zdá, že to už nie je taká hrozba, tak to je trošku dôsledkom toho, že teda z časti nerozvážnosti, ktorá ide s mladosťou, ale z časti aj toho, že tie deformácie, ktoré tu sú, ja nejdem zakrývať, že by tu bol ideálny stav a že kdokoľvek z mojej generácie by dal ruku do ohňa za to, že november 89 dopadol presne tak, ako sme chceli. To nie je pravda. Však nakoniec neprešlo ešte tých povestných 40, ale iba 20 rokov. A aj tá mladá generácia je vychovávaná iba nami, ktorí sme prežili celý život v totalite, až do toho novembra 89. Ale chcem povedať, že ak by to mladá generácia kdekoľvek videla, že sa zo slobody ukrajuje, že sa stráca sloboda, alebo že sa vážnejším spôsobom obmedzuje demokracia, ja som presvedčený, že by ešte oveľa skorej, než sme boli schopní my, začala protestovať a začala by sa tej slobody a demokracie dožadovať. Takže istý nezáujem mladých je popri obvyklom postoji spôsobený aj tým, že Slovensko je na celkom úspešnej ceste a popri všetkých zakopnutiach a často na nič hodných politikov a často proste ešte mizernej životnej úrovne, ale ten príbeh Slovenska v 20. storočí je mimoriadne úspešný. Je to success story ako z rozprávky. Na začiatku storočia sme boli skoro neznáma menšina v Rakúsko-Uhorsku a na konci storočia máme vlastný štát. Máme niekoľkonásobne väčší počet obyvateľov, než sme mali na začiatku storočia. Máme pekné mestá, máme schopných ľudí, máme úspechy v športe, vo vede, v kultúre a sme rovnocenní partneri pri veľkom projekte integrácie tohoto starého, kedysi takého krvavého kontinentu, z ktorého je nádej vybudovať mierovú zónu prosperity a vysokej politickej a vôbec medziľudskej kultúry. A k tomu trošku napomohla tá nežná revolúcia celou svojou kultúrou a svojím impulzom, tak som veľmi rád, že som mohol byť pri tom. Otázku, kde máte tú známu Budajku, vám asi položili viacerí. Môžete povedať, kde sa momentálne nachádza? Ako každý kurič, tak aj ja som tieto čiapky mal 2-3, lebo vždy sa jedna prála, viete, to kotolni. Teraz tá, s ktorou som bol na námestiach, vyznie to strašne smiešne, ale je v Národnom múzeu, kde urobili akúsi výstavku a hoci som sa cítil veľmi trápne, lebo keď vec, ktorú denne nosíte, dávate do múzea, tak už sám neviete, či tam nepatríte celý. Ale prišiel taký mladý historik, veľmi sympatický, tak som mu tú čapicu teda požičal a nosím teraz tú rezervnú. Pán Budaj, budem veľmi rád, keď sa takýmto spôsobom neformálnym v nejakej, neviem ešte akej reštaurácii stretneme zase o nejakých aspoň 10, možno 20 rokov. Veľmi pekne vám za našich čitateľov ďakujem. Želám veľa zdravia. Dovidenia.